Ja som už hovoril vlastne pred tým Final Four, že bude veľmi ťažké hľadať motiváciu u tých dievčat a v podstate myslím, že sme našli taký spôsob s Peťom, aby sme ich motivovali, a to len jedným spôsobom, aby sme ostali až do konca tejto sezóny, ktorá bola naozaj skvelá, neporazení na domácej palubovke a aj keď sme celý zápas viedli, ku koncu to bola ešte dráma, ale ja som veľmi rád, že ten divák aj po tom finále, čo vlastne určite bol vrchol sezóny, si našiel cestu do hľadiska a práve on rozhodol. Skutočne je až zaražajúce, akým spôsobom sme dokázali prejsť tou neskutočne dlhou sezónou, ktorá sa skončila až na začiatku mája. A napriek tomu to družstvo ako keby preplávalo takou ľahkosťou, bez nejakej výraznejšej krízy. Samozrejme, ono to prichádzalo jedno s druhým, ale vy ste asi ani na tie krízy nemali čas, veď hlavne počas tej hlavnej euroligovej fázy, tam jeden zápas striedal druhý, do toho extraliga, jednoducho asi ste si to ani nemohli dovoliť. Tak myslím si, že tam nie je problém s nejakou formou alebo motiváciou. Tie dievčatá si uvedomujú, že naozaj tá Euroliga je to gro počas tej sezóny a tam sme naozaj šlapali slušne a nikto pred sezónou nečakal, že to môžeme dotiahnuť až tak ďaleko a práve to Final 8, respektíve až to semifinále následne bolo tretie miesto, ktoré žiaľ Bohu nevyšiel, bolo zrejme vyvrcholením našej sezóny a najmä tej formy. Odišli dve Američanky, následne sa Lacey vrátila, takže už to bolo viac menej také rozbité a bolo nás cítiť, že tá forma už nie je na takej úrovni, ako bola predtým, ale som naozaj rád a chcem dievčatám poďakovať, že to zvládli takto bravúrne, že aj keď sa nám nedarilo, že naozaj pozbierali tie kúsky energie a dali do toho snahu. Ako hovorím, skvelý fanúš nás potlačil a dokračali sme ešte k 2 titulom, čiže parádna sezóna. Rozhodne obrovská spokojnosť, aj úľava, že predsa len tie očakávania, oni možno neboli povedané všetky nahlas. Niektoré áno, o tom titule, tam to bolo jasné, ale tie ostatné veci boli také skôr zamlčané. V kútiku duše určite, ale boli, takže o to väčšia spokojnosť, že sa to podarilo. Tak bolo to hlavne rozdielne v tej Eurolige, kým sme vlastne my mohli, v Extralige sme museli a myslím, že trošku nás podcenili aj súperi z začiatku v tej Eurolige, keď zistili, že porážame, už bolo zle, my sme boli v laufe a bolo nás naozaj ťažké poraziť. Mne ostane určite do konca života v pamäti tu, ako sme prvýkrát historicky porazili ruský tím Orenburg a nesmierne krásny zápas proti Fenerbahče, ktorý sme nakoniec vyhrali o 2 body a tiež si myslím, že z jeden historických milníkov nie len pre náš klub, ale aj pre košický a slovenský basketbal, čiže v tomto smere tá sezóna bola naozaj perfektná. Ako hovorím, na druhej strane tá Extraliga, tam sme museli a bol značný ten pokles formy, odchod niektorých hráček a sme sa tam trošku vytrápili a opäť musím povedať to isté, že aj keď sme mali na našej strane kvalitu, znova tým vážitkom na tom všetkom bol divák a najmä tá atmosféra na 5. zápase. Dovolím si tvrdiť, že nebola ani v euroligovom zápase ani jednom taká.